český trh je samozrejme skoro 3-krát taký veľký. Jeho penetrácia poistenia je asi o 1/3 väčšia ako na slovenskom. Čím viacej na východ idete, tým viacej sa ľudia spoliehajú buď na nejaké inštitúcie, alebo sa spoliehajú na rodinu, na priateľov a majú menšiu ochotu zobrať tú zodpovednosť do vlastných rúk. Top rebríčkov sa nachádza to kybernetické poistenie. Sú to zmeny v počasia, ktoré nám naša doba prináša. A v neposlednom rade je to aj určitá taká geopolitická situácia. Dnešním hostem Chubb Insurance Talk je nový šéf pojišťovny Colonnade v Česku, který si tak Prahu přidal k Bratislavě a může skvěle porovnat, jak se oba trhy liší. Naším hostem je Marián Bátovský, generální ředitel Colonnade pro Česko a Slovensko. Dobrý den. Dobrý den, Michala, děkuji za pozvání. Dokážete už říct ty zásadní rozdíly mezi českým a slovenským trhem? Tak české a slovenské trhy majú svoju históriu, ktorá je viacej spoločná ako oddelená. Takže áno. A myslím si, že ten český trh je samozrejme skoro 3-krát taký veľký. Jeho penetrácia poistenia je asi o 1/3 väčšia ako na slovenskom. Obyvatelé majú spoločné to, že sú veľmi vyspelé. Je tam veľká konkurencia, veľa poisťovní. Možno ten slovenský má také špecifikum, že tým, jak je menší, tak tí jednotliví hráči sa správajú viacej oportunisticky a nie je tam nejaká veľká miera pre špecializáciu. Takisto aj sprostredkovatelia majú menej na investície smerom do budúcnosti, do technológií a do týchto vecí. V Čechách je ten trh, by som povedal, áno, konkurencieschopnejší, alebo je tam väčšia konkurencia. Na druhej strane aj priestor na ďalší rast. To si myslím, že na obou trzích. Obecně tedy asi platí to, co ukazuje běžně mapa pojištění, že lidé se čím víc na západ, tím více pojišťují, čím víc na východ, tím méně. Co to může změnit? To je skôr otázka možno pre sociológov, ale keď sa tak na to pozrite, tak je tam veľa spoločného s tou históriou. Čím viacej na východ idete, tým viacej sa ľudia spoliehajú buď na nejaké inštitúcie, alebo sa spoliehajú na rodinu, na priateľov a majú menšiu ochotu zobrať tú zodpovednosť do vlastných rúk. A to je vlastne aj dôvod toho, prečo tá penetrácia historicky je čím ďalej idete na východ, tým je nižšia. Je to tak jenom u individuálních klientů nebo i u těch firemních? Ja si myslím, že u tých firemných klientov je to trošku ináč. Keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, tak tí slovenskí klienti alebo klienti viacej na východ od českého trhu majú trošku iný prístup k tým rizikám. Možno je to menšie pochopenie rizika, väčšia miera alebo väčšia ochota riskovať. To znamená, že ich poistenie sa obmedzuje buď na to nevyhnutne nutné, čo znamená, že je to napríklad vyvolané nejakou bankou alebo nejakým financovaním, kolaterálom, alebo potom je to taká väčšia odvaha, ktorá nehovorím, že je na správnom mieste, pretože tie riziká sú naozaj veľké a môžu byť ohrozujúce. Ale ono to trošku súvisí aj s tou ekonomickou situáciou, ktorá na Slovensku je iná pre podnikateľov ako v Čechách. A keď ide o konkurencieschopnosť, tak pravdepodobne práve to postarať sa o poistenie a preniesť to riziko na niekoho iného, tak tam už na to veľmi nezostáva. Když zmiňujete, že těch rizik je hodně, jaká jsou teď pro firmy nejaktuálnější? Myslím si, že v posledných rokoch došlo k určitému posunu toho, že čo sú tie aktuálne rizika alebo tie najväčšie rizika. Určite v top rebríčku sa nachádza to kybernetické poistenie. Sú to zmeny v počasia, ktoré nám naša doba prináša. A v neposlednom rade je to aj určitá taká geopolitická situácia, ktorá najmä podnikateľom vo vzťahu k dodávateľsko-odberateľským reťazcom skrížila plány a museli sa prispôsobiť. Takže určite tieto tri.
Proti politickým rizikům se asi pojistit ještě nedá, ale proti těm kybernetickým ano. Já když jsem koukala, tak podle IBM X-Force Threat Intelligence Index je úplně největším problémem podle závažnosti toho incidentu zastavení provozu nebo kybernetický útok na výrobní podniky. Je to něco, co si firmy uvědomují, proti čemu se třeba pojišťují a jak se pojistit můžou? No, myslím si, že to je veľmi dobrá otázka. Firmy si to uvedomujú, pretože tá prítomnosť kybernetického rizika tu už je niekoľko rokov. Čo je nové, je to, že dneska výrobný podnik dokáže hackerský útok zastaviť a spôsobiť prerušenie prevádzky behom pár hodín. A nikto sa o tom nemusí dozvedieť, že sa jedná o hackerský útok. A tá miera pripravenosti tých firiem závisí viacej od toho, v ktorom odvetví pôsobia. Sú odvetvia, ktoré sú voči týmto kybernetickým rizikám odolnejšie alebo sú lepšie pripravené. Ale bohužiaľ, najmä tie tradičné výrobné odvetvia, u nich je tá pripravenosť extrémne nízka. A s tým súvisí aj to poistenie kybernetických rizik, ktoré je jedným z kľúčových produktov, ktoré pre podnikateľov v Colonnade máme. A to je, že tá ochota poisťovať si toto riziko je v Čechách oveľa väčšia. Stáva sa to už stále viacej a viacej štandardom v jednotlivých poistných programoch našich klientov, kým na Slovensku ešte stále robíme veľkú osvetu v tejto oblasti a budujeme vlastne to povedomie, že teda kybernetické rizika nielen existujú, ale že si aj dajú poistiť. A že vlastne to poistenie preberá veľkú časť toho rizika nielen z pohľadu nejakej finančnej kompenzácie, ale aj z pohľadu toho, že vlastne máte za sebou takých ninjov, ktorí vám pomôžu v tom, keď sa vám stane ten kybernetický útok, že sú priamo tam 24/7 a že vám vedia pomôcť. Je to teda asistence. Je to viacej ako asistencia, pretože na rozdiel od asistencie, ktorá vám niekoho iného odporúči, keď sa vám vymknú dvere, tak niekoho tá asistencia pošle. Naša služba zamestnáva 24/7 expertov, ktorí sú takí tí etickí hackeri, ktorí vám vedia priamo pomôcť hneď ich reakčný čas je v rádovo minút. U výrobního podniku si ale dovedu představit, že to není jenom o tom, že mi někdo zablokuje data, ale o tom, že bez těch dat nemůžu vyrábět. Jak je to pak s přerušením provozu? No, to prerušenie prevádzky vlastne je práve to, čo to kybernetické poistenie kryje. Že okrem pomoci a odstráneniu toho hackerského útoku poskytuje aj finančnú kompenzáciu, ktorá vznikne v dôsledku prerušenia prevádzky. Čiže ten ušlý zisk, ku ktorému dojde v dôsledku toho prerušenia sieti, je to, čo to poistenie kryje. Technologie teď vezmu z trošku jiného úhlu pohledu, protože myslím si, že u individuálních klientů už je prostě běžné, že se pojišťujeme online. Ale vy jste zavedli možnost pojištění přes online platformu i u podnikatelského rizika, tedy zatím jen profesní odpovědnost pro IT odborníky. Jak se zatím osvědčilo? Myslím si, že tá spätná väzba je veľmi dobrá. Makléri sú samozrejme zvyknutí dostávať od poisťovní takéto nástroje, kde si môžu vyklikať nejaký produkt a im to pomáha. V čom je toto riešenie od Colonnade iné oproti možno ostatným je, že sa zameriava na konkrétnu cieľovú skupinu a v tomto prípade je to ten segment IT, ktorý má určité špecifické rizika, na ktoré potrebuje špecifické poistenie a profesijnej zodpovednosti. A to je vlastne to, s čím sa uchádzame o priazeň u tých maklérov, ktorí majú vlastne príležitosť zvýšiť penetráciu poistenia aj o takýto produkt. Čili pořád je to ale situace, kdy makléř pomáhá sjednat to pojištění, ale má k tomu k ruce ten nástroj. Presne tak. Ten nástroj mu má pomôcť v tom, aby lepšie identifikoval poistné krytie, ktoré je potrebné pre toho jeho klienta a nemusel prechádzať s dlhavou analýzou, dotazníkmi a tak ďalej. Prakticky je to na pár otázok sa dostane cez online nástroj, klikačku
od ponuky až k poistnej zmluve. To je totiž mě taková klasická otázka jako budoucnost role makléře. Tak jaká je podle vás? Ja si myslím, že tá budúcnosť pre maklérov je krásna. Som veľký optimista. Myslím si, že stále tá finančná negramotnosť napríklad, ako sme na začiatku hovorili, alebo tá pomoc v tom dať tomu klientovi dole tie rúžové okuliare a dať mu profesionálny pohľad na rizika, na analýzu rizik a ukázať možnosti, ktoré ten klient má na to, aby mohol časť toho rizika preniesť na poisťovňu a dojednať poistenie. To je stále to, čo tam zostane. A tie technológie, tie nám budú pomáhať v tom, aby sme mohli byť lepšie prepojení z hľadiska dát, aby sme eliminovali nejaké dvojité zadávanie rovnakých údajov alebo trojité zadávanie rovnakých údajov, aby vlastne tá digitálna cesta end-to-end, teda od začiatku do konca, ktorú vytvoríme, nám ušetrila čas a mohli sme tento čas venovať niečomu príjemnejšiemu, a to je napríklad budovaniu vzťahov a venovanie sa toho tým klientom a vlastne tej osvete. Takže online platformy budou čím dál tím více zapojené i v podnikatelském pojištění. Jaké další části, jaké další služby se tam tak jako nabízí? My máme predstavu o tom, že aké by sme chceli ďalšie produkty do tejto platformy pridávať. Čiže okrem toho, tej profesnej zodpovednosti, tam chceme dať ešte aj poistenie manažmentu, kybernetické poistenie. Takisto balíčkujeme jednotlivé rizika z tejto skupiny rizik a to robíme preto práve, aby sme zacielili lepšie na určité tie cieľové skupiny, ktoré si momentálne musia vybrať, či chcú konkrétne riziko alebo produkt, ktorý si chcú kúpiť, a my chceme spojiť do jedného riešenia a následne takto poskytnúť hlavne malým a stredným podnikateľom, pre ktorých sú tieto produkty častokrát dostupné, ale nie úplne zrozumiteľné. Takže to určité zjednodušení, přiblížení. Vy jste zmínil pojištění manažerů, statutárů, jednatelů, nevím, jak to vlastně přesně, koho všeho se to ideálně týká. Úplně všech, ano. Pojišťují se čeští manažeři a statutárové třeba taky víc než ti slovenští, nebo jaký je tam přístup k tomuhle pojištění, které přeci jenom není ještě tak zaběhlé? Áno, určite. Napriek tomu, že to je produkt, ktorý je na trhu pomaly viacej ako 20 rokov, tak ešte stále nemá také povedomie ako možno poistenie majetku. Na druhej strane tá početnosť alebo významnosť toho D&O poistenia v Čechách je násobne väčšia ako na Slovensku. Vyplýva to aj z tej štruktúry toho priemyselného alebo tých priemyselných odvetví, kde tradične je veľa malých a stredných podnikov, ktoré sú to rodinné podniky. V Čechách ich je podstatne viacej ako na Slovensku. V Čechách však vidíme, že tá generácia manažerov, ktorí prichádzajú z rodiny, tá už je nahradzovaná manažermi, ktorí prichádzajú mimo rodinného prostredia. A tam je vlastne to riziko, že kým na Slovensku sa ešte stále spoliehajú, že konflikty alebo nejaké chyby sa možno v rodine viacej prepáčia, tak tu v Česku je to viacej profesionalizované a ten manažer očakáva, že je to jeden z benefitov, ktorý je súčasťou jeho zmluvných podmienok, ktoré od zamestnávateľa dostáva. Čili vlastně to předávání rodinných firm profesionálním manažerům má přímý dopad i na pojišťovnictví. Vidíte, to jsem třeba netušila. Co dalšího chystáte z Colonnade v Česku? Máme veľké plány. Určite by sme sa chceli viacej zamerať na to, aby sme rozšírili našu značku medzi maklérmi v regiónoch a aby sme ukázali, že má tá naša produktová
produktové zázemie je širšie ako len poistenie podnikateľov a ťažkých priemyselných rizík a že tu sme aj pre malých a stredných podnikateľov a zároveň, že máme veľmi zaujímavé produkty aj v oblasti poistenia spotrebiteľov. Takže po týchto dvoch líniách by sme sa chceli dostať prakticky do každej kancelárie makléra, ktorý sa týmto produktom venuje alebo ktorý má klientov, pre ktorých sú tieto produkty zaujímavé. Říká Marian Batovský. Díky za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. Starší díly ČAP Insurance Talk najdete na YouTube kanálu České asociace pojišťoven nebo ve své oblíbené podcastové aplikaci.